Za prítomnosti mládeže starostu obce Mariána Sklenára si 7. apríla základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov pripomenuli významné životné jubileum rodáka Rudolfa Richtera. Ako Norbert Adamec uviedol, Rudolf Richter sa narodil 5. apríla 1929 v našej obci. Najmä v období druhej svetovej vojny získal prvé skúsenosti s pojmami spravodlivosť, slušnosť, vlastenectvo, rovnosť a sloboda. O týchto vážnych otázkach podal dôkazy pre knihu Liptovská porúbka v časti Druhá svetová vojna, ktorá vyšla pri príležitosti 630. výročia prvej písomnej zmienky o obci. Červené ohne zažali sa na horách, chalupách strach, bojazlivé prsty preberajú ruky smletých ružancí. Tam more zasa plece pri pleci, mládenci podpaľujú nové zore. Potom zostúpili do dolín a hlasom mohutným kričali do sveta o ľude krásnom, o ľude slobody, o zemi malej, ktorá rozrástla sa v ich hlase na všetky strany sveta. Život je dar, život je kvet, život je krása, život je cesta, život je láska. Život je teplá dlaň a láskavé slovo, záblesk vďaky v očiach za všetko, čo bolo. Vo svojej reči pán Richter neschovával svoje emócie a cítil sa poctený pozvaním obcov Liptovská porúbka a členmi jeho základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Mladej generácii tiež odkazuje najmä v dnešných dňoch, kedy narastajú príznaky hospodárskej krízy, čo sa prejavuje najmä v tom, že ľudia prichádzajú o platenú prácu. Je treba vziať do rúk históriu. Tam jasne stojí, že porúbka a občania porúbky boli vždy statoční. Dnešná generácia aj nasledujúce generácie v obci by si tieto idei mali zachovať, aby sa dokázali vždy postaviť proti takým nezmyslom, ako bola druhá svetová vojna, ktorá stála veľmi veľa životov.